Ja sa teba pozerám. Čo to je? Čo ideme kupovať? Šampón. Lebo si zbalila zviete koľko? Že 400 ml. Prejdeš celý Paríž a zistíš, že si v druhom hoteli, tak ideš celý Paríž naspäť. Ale to je väčšie ako v Lidli. La chambre si noire que mes deux petits yeux pas à croire qu'ils sont heureux. Dis, est-ce que le jour il reviendra demain comme toujours? Je n'ai jamais peur, même seul dans mes draps. J'ai pas mal au cœur, j'ai juste un peu froid. Est-ce que le jour il reviendra demain comme toujours? La rentrée des classes arrivera demain. Aj farovka! Čo to? Aj farovka! Toto! To akože kvôli takémuto sme tu chodili toľko kilometrov? Kvôli takému malému? Ale to je také dosť trápne, myslím. Také ako veľmi trápne. Také, ja neviem, či kúpte sami, také to je. Ja okrásne väčšie. Čo je to takové o ničom. Nie. La rentrée des classes. Ale je to krásne. Vivra demain. Après l'école qui passe, les vacances revient. Dis, est-ce que le jour na Eiffelovku. Krása! Nie, naozaj krásne. Nie je to také malé. Však sa kúknite. Už je to lepšie ako tam. Asi 30. po schode. Čo pravili? Poďte po schodoch. Bude v pohode. Také zetky budete mať. No, hej, veď. Všetko bude. Aha. Tak už ideme. Ale... Fú. Ako to v skutočnosti vyzerá? To je také ako na videách.
Pozrite si video na YouTube, bude každý svieži, krásny, tuto prehodí vláskami, tam vyne na vlk. My to budeme aj my robiť také. Čo? Nie? Nie. Čo si vyžutá? Do vás chodol? Tak to vyhľadí, ak môže byť zničená. Ach, neviem. To je žena. To je žena. Čo vás ideme na čo kúpiť? Vážne. Čo to je za značka? Taká dosť dobrá. Nechceš takú voňavku? Určite. Čo? Je to vyzerá celkom fajn. Ten prsten si poprosím. Ten prsten? Fú. Uvidíme. Čo to? Pam. Akože... Toto vyzerá dobre. Čo? To nemali čo robiť, tak stávali domy? Pane Ježišo. Čo vlastne, kde sme zase teraz? V Luxemburských záhradách. Mhm.
A ako tu je? Krásne. Krás. Aj kone sú tu. Všetko tu je. Aj hojdačky. Aj kone. Aj pieskovisko. Aj kone. Aj voda. Aj kone. Aj vecka. Aj kone. Páči sa ti to? Viacej, ako keď to vyrezané. Je to isté, choďte do Paríža, si budem robiť trička. Skúsim ťa, ty čo ideš robiť? Čo? Čo ty ideš robiť? Ja sa neviem, čo ideš robiť. Bolo by dobre, lebo teraz mi nesedí. No, až čierne. A nemám auto. Boli ešte v lietadle. Je 23.00 a my sme v autobus. Toto je asi koniec nášho tripu, nie? Som povedal. Už iba na vlak. A tak. Zase je budúci rok. O takomto čase. No dobre, na 3, hej. A potom pribehni, alebo odbehni, hej, a tam akože sa hraj s tou. 3, 4,
No. 2. 3. Ty ry... Do prči! Kurník šopa!